Ja by som chcela zaželať autorke rozpočtových čitateľov, pánovým vydavateľovi dobré tržby a čitateľkám veľa inšpirácie a veľa prebdených nocí, ktoré by mohli byť inšpiráciou pre ďalšie šteklivé poviedky. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne za také krásne želanie. Takže už sa teraz jej bude dariť tej knižečke. Takže ideme ju pokrstiť? Áno. Tak nech sa jej darí. Alkohol sa už chystá? Áno. Nech sa páči, počkaj vy, sudičky. Áno. Moje dobré sudičky, Ženia s Jarkou. Nech sa dobre číta, nech vás baví knižka. A ďalšie pokračovanie, ešte pohľad do objektívu a Jarky. Nech je dostatočne hriešná. Nech vás inšpiruje, presne tak. Myslím, že aby to bolo dokonané, teraz by to ešte mal prísť niekto tak povysávať. Ako Freddy Mercury. Povedať mu knižočke. No by sa nazvala lektorom ráde knižka, nech sa darí a nech je Janka stále medzi nami taká veselá a má veľa dobrých nápadov. A nech píše. Ďakujem, Janka. Nech to je jediná. Ďakujem, no oni sú ešte v zásobe ďalšie všelijaké. Pán vydavateľ, želám niečo povedať? No ja Janke prajem také pero úžasné, aké má a nech tu príde o ešte. A budem veľmi poctený, keď budem môcť ďalšiu knižku. Takže ďakujeme vám všetkým, že ste prišli a vrhneme sa na alkohol a na občerstvenie, takže všetkých vás aj pozývame ku stolu a na kus reči. Ďakujeme ešte raz a na zdravie. Ja som sa chcela veľmi pekne poďakovať všetkým milým hosťom, ktorí prišli. Pozývame vás na také malé občerstvenie. Priznáme sa, že niečo z toho sme aj my upiekli vo Gumene. Sme to včera realizovali večer. A je tu aj vínko, takže tí, čo nie sú autami, nech sa páči. Kávička sa bude roznášať, tak nech sa páči.